Ľudia sa ma často pýtajú, či má zmysel investovať do bytov v Nitre, keď počet obyvateľov klesá. Nitra stráca obyvateľov už od roku 2002, čo je znepokojujúce, ale realita je trochu iná. Štatistiky sa zakladajú na trvalom pobyte, ale mnohí ľudia v Nitre žijú, pracujú alebo študujú bez toho, aby sa oficiálne prihlásili. To znamená, že skutočná populácia môže byť oveľa vyššia, než sa zdá. Podľa analýzy sa počas pracovného dňa v Nitre pohybuje približne 106 000 ľudí, čo je podstatne viac než oficiálne údaje. Tento nárast zahŕňa aj cudzincov, ktorí prispievajú k dopytu po bývaní. Ak uvažujete o prenájme, pravdepodobne sa zameriavate na týchto neviditeľných nájomníkov, ako sú študenti a pracujúci. Títo ľudia vytvárajú dopyt po nájomných bytoch, takže investícia do bytu môže byť stále výhodná. Záverom, aj keď Nitra čelí poklesu trvalých obyvateľov, reálny dopyt po bývaní ostáva silný. Napíšte mi Nitra a poskytnem vám výpočet výnosu vzorového bytu v Nitre.